Nazdar, nazdar, vítaj kopačkové. Dnešné video bude o protišmikových ponožkách. Ak si sledoval moje predchádzajúce videá, tak používal som vo videách ponožky Trusox, ktoré ma viac menej nesklamali, ale povedal som si, že by som chcel vyskúšať aj konkurenta. A tým je práve Tape Design. Ak sa nemýlim, ide o nemeckú firmu. A čo sa týka týchto ponožiek, vieš ich využiť takmer všade. Či je to beh, či je to volejbal, či je to hádzana, či je to basketbal, či je to tenis, alebo futbal. Farebný prevedení, ktoré Tape Design poskytuje, je neskutočné množstvo, čiže vybere si viac menej každý z vás. Cenovka týchto ponožek začína okolo 30 eur a myslím, že tam sa aj dlhodobo drží. Čo je obrovská výhoda oproti Trusoxom je, že v podstate tuto je univerzálna veľkosť, čiže nezáleží na tom, že či máš nohu 39 alebo 45, proste bereš jednu veľkosť a tá by ti mala sedieť. Ja som tejto ponožky ešte ani raz na nohách nemal, preto rád by som ich vyskúšal práve na tejto umelke a dal by som vám trošku svoj názor na ne a možno aj porovnal tak v duchu s tými Trusoxami. Takže, ja sa skúsim prezliecť, len je tu strašná zima, ak sa nemýlim, je tu možno nejakých 10 stupňov a možno toto je dobrá vsúka doplniť toto video o ďalší dôležitý produkt práve v tomto zimnom období alebo začínajúcom zimnom období a to sú termo trenky a termo tričko. Takže najprv si ich dám, oblečem sa jak skutočný futbalista a pôjdem vyskúšať práve tie Trusoxy. Fú, zima. Takže prvé, čo si rýchlo rozbalím, je tričko. Dúfam, že je dlhý rukav. Yeah! Takže mám ho s dlhým rukavom. Znova sa budem opakovať, ale termotrička a termogate sú extrémne dôležité, pretože držia teplo, odvádzajú ten pot a viac menej majú aj technológiu, aby nesmrdeli. Takže je to presne to, čo potrebuješ pod svoje tričko, dres a hlavne do prípravy. Ja teraz rýchlo poodstraňujem všetko nepotrebné. Už aj tu vidím nejakú ekológiu. Ako to tričko mám na sebe, nevyzerá to zle. Na to si dám teda dres, alebo v mojom prípade tričko. Prístrešok. A teraz ešte rýchlo si odbalím. Tu mám zase termokraťasky. Aj keď by som možno už zobral tie. To je dlhšie. Jo. Samozrejme v rámci vedy a výskumu vyzerá to takto, len sa musím rýchlo obliecť. Takže na to si dám kraťasky. By to malo byť trošku lepšie. Do testu použijem práve tieto moje obľúbené Pumy. Jedny z najpohodlnejších kopačiek. Avšak predtým ako začnem, rozbalím si práve toto balenie. V živote som ich v rukách nemal, v živote som ich nerozbaloval, takže toto bude taká exkluzívna príležitosť. Takže, kde sa to otvára inak? A inak, aby ste videli, takto vyzerá ten obal. Aby som sa hýbať, aby som zahrial sa trošku a termo začalo fungovať dobre. V mojom prípade ja som si kúpil šedé. No chcel som biele, tak som si kúpil šedé. V mojom veku farboslepost už je vítaná. No. Dobre, je to takto pekne zabalené. Krabicu potrebovať nebudem, tu zahodím. To rozbalujem. Tadada. Už na dotyk cítim, že tá guma krásne sa lepí na moje prsty. Takže takto vyzerajú tie univerzálne ponožky. Zo zadnej strany s logom Tape Designu. Aj po bokoch môžeš vidieť teda nápis Tape Design. Na dotyk tá ponožka, ja tam cítiť bavlnu, je fakt jemnúčka, veľmi pohodlná. Skúsim teda ju obúť a skúsim dať nejaké svoje dojmy a pocity. Ale normálne cítim, ak sa mi tá ponožka lepí na tú ruku. Čo je veľmi dôležité oproti tým Trusoxom, musím sa na to pozrieť. Ja tu dokonca tú Trusoxu mám. Takto vyzerá Trusoxa s tým, že tie vankušiky sú z vonkajšej strany, ale u Trusoxov sú tie vankušiky aj z vnútornej strany. A to ma zaujíma práve u týchto Tape Design. Či tie vankušiky sú aj z vnútornej strany. Ale ako vyzerá práve tá vnútorná strana. Takže vnútro vyzerá takto. Takže je to čistá ponožka. Nevadí, idem to vyskúšať. Takže zbavím sa svojich obľúbených. Bože, tá zem je studená. Ako na dotyk, prvý pocit za mňa super. Dám si tam kopačku. Ježiš. A aby test bol trošku objektívny, druhú si obúvať nebudem a vyskúšam to teda. Na jednej budem mať práve ten Tape Design a na druhej bude klasická ponožka. Je to v rámci vedy a výskumu. Takže druhá bude s klasickou ponožkou. Zamrznutý prst. Nemám tu ani loptu, takže skôr to bude o tých pocitoch. Skúsim zabrzdiť, pobehať si. Však viete, ako to býva. Takže, mám ich na nohách. Skúsim si s nimi trošku zabehať, keď sa tá noha trošku zohreje a uvidíme, ako ju budem vnímať po pár minútach. Takže, chvíľička. Huh,
Takže môj prvý update, je to cítiť. Je cítiť, že na tej pravej nohe ten dizajn tam mám a proste tá ponožka je tam strašne, ak by som povedal, veľmi je komfortná, jemnúčka na tej nohe a proste cítiť, že tú nohu mi v tej kopačke krásne drží. Čiže keď to porovnám práve s tou ľavou, ja mám klasické ponožky Nike, tak proste cítim, že tá ľavá noha, keď dojde teda v nejakej zmene smeru, že trošku mi tam lieta a možno aj to je dôvod, že prečo možno niektorí z nás majú otlaky a práve možno táto ponožka ti dokáže pomôcť. Ale aby to bolo celé objektívne, skúsim si dať aj trusoxy a následne porovnám, ktorých sa cítim lepšie a uvidíme. Takže berem si trusoxu, ideme sa teda na to pozrieť. Pocitovo zatiaľ vyhráva Tape Design, to je to zatiaľ prvý pocit. Skúsim si teda zabehať aj s nimi, urobím pár nejakých pohybov, následne porovnám. Zatiaľ na prvý pocit mi viac sedí ten Tape Design. Zatiaľ. Dobre, nebudem to nejako extra šaškovať. Moje pocity sú nasledovné. Čo sa týka pohodlia, Tape Design úplne bomba. Proste, to je ponožka, ktorú viac menej necítiš, že máš, ale plnia svoj účel, tú nohu tam krásne fixuje. Čo sa týka trusoxov oproti tomu Tape Designu, tak trusoxy, čo sa týka komfortu, dal by som im možno 3 body z 5, alebo 3,5 boda z 5, u Tape Designu je to čistých 5. Čo sa týka funkčnosti, tie trusoxy fakt veľmi dobre fixujú tú nohu, pretože tie vankušiky sú aj z tej nutornej strany. Ako som už ukazoval, nutorná strana, to vyzerá tá vonkajšia. Avšak bojím sa, že tá fixácia je až moc a nie každému to môže sedieť a môže to vytvárať znova nejaké otlaky. Preto určite je najlepšie, ak chceš ísť na istotu, jednoznačne asi za mňa Tape Design a pokiaľ chceš úplnú, že top fixáciu tej nohy, tak jednoznačne Trusox. Takže toto bol taký môj mini test protišmykových ponožiek. Ak sa ti video páčilo, určite ocením tvoj like a určite ocením aj tvoj odber, jo? Takže za mňa všetko z Dúbravky a vidíme sa pri ďalšom videu. Maj sa pekne, čau!